Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení zamestnanci obecného úradu, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na základe paragrafu 13.4 zákona Slovenskej národnej rady 369 z roku 1990 zbierky a jeho noviel. Konštatujem, že z celkového počtu 9 poslancov je v tom úvode prítomných 6 a preto dnešné zasadnutie uznávam za uznášania schopné. Ospravedlnení sú zatiaľ pani Rídza a pán Lucina a pán Jurena sa pripojí asi trošičku neskôr, bude meškať. Dnešné zasadnutie sa bude riadiť programom, ktorý bol uvedený na pozvánke. Pýtam sa, či sú k programu nejaké pripomienky, návrhy na doplnenie bodov, prípade zmenu poradia. Ja možno navrhnem, keďže tu nemáme pani hlavnú kontrolu, ktorá je tiež ospravedlnená zo zdravotných dôvodov, šestku vynechať a posunúť sedmičku na miesto šestky a celé číslovanie vlastne potom ukončíme 13. Ak súhlasíte s takouto navrhovanou zmenou, tak by sme pristúpili k hlasovaniu o programe po tejto malej kozmetickej zmene. A kto je za schválenie dnešného programu rokovania po zmene? Pozície číslo 64. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? 6 bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem veľmi pekne, čiže obecné zastupiteľstvo schválilo program svojho zasadnutia dňa 26.9.2024. V súlade s ustanoveniami zákona o obecnom zriadení sa na rokovaní zriadujú potrebné komisie, tá tradičná uznesením číslo 65, ktorý návrh teraz prečítam. Obecné zastupiteľstvo v Košici podľa paragrafu 15 zákona o obecnom zriadení poprvé zriaduje návrhovú komisiu v zložení a aby sme to mali trošku vymenené zase, tak pani Kalamenová ako predseda a pán Kolembus ako člen, pán Hovorka ako člen. A po druhé vymedzuje úlohy návrhovej komisie nasledovne sledovať priebeh zasadnutia a predkladať prerokovaným bodom programu a k postupu rokovania a návrhy uznesení. Môžeme pristúpiť k hlasovaniu 60/2024. Kto je za schválenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania 6 za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem veľmi pekne schválenie uznesením zloženie návrhovej komisie. Zmysel programu uvedenom na pozvánke poverujem písaním zápisnice dnešného zasadnutia a pani Bušikovú a za overovateľov zápisnice určujem pána Pančíka a pána Jakuša. Štvrtým bodom programu schváleného dnes obecného zastupiteľstva je kontrola plnenia uznesení, podanie správ. Keď si zoberieme uznesenia z dňa 20. augusta, tak máme tam vlastne za dve schváľovacie. 62. to boli zmeny rozpočtu podľa zmenového listu 12, ktoré boli zapracované. A 63. to je uznesenie, kde bolo schválené zámer založenia integrovaného registračného sociálneho podniku a tak ďalej, kde mám zabezpečiť prípravu potrebnej dokumentácie. To si môžeme dať, že je v plnení. Tam rokujeme s jedným pánom, ktorý by nám vedel pomôcť pri príprave podnikateľského plánu a všetkých tých dokumentov, ktoré potrebujeme preto, aby sme úspešne založili sociálny podnik. Takže toto odporúčam, aby sme zobrali na vedomie 66/2024. Ďakujem pekne. Dostávame sa k 5 názory občanov, keďže tu občanov okrem nás sediacich pri stole nemáme, takže 5 teraz môžeme vlastne rýchlo preskočiť a dostávame sa k tej 6, ktorá bola predtým 7 v návrhu programu rokovania zmeny rozpočtu a poprosím, máme tu pani Smatanovú ekonomku obce, aby nás informovala o zmenách rozpočtu, ktoré sú pripravené a ktoré ste dostali aj v príprave na zastupiteľstvo. Takže zmenový list číslo 13 sa berie na vedomie a týka sa zmien zapracovaných na základe úprav rozpočtu účelov určených finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu. Týka sa troch zmien, a to dotácie na základnú školu, kde úprava rozpočtu 6637 eur. Je to dofinancovanie príspevku na rekreáciu zamestnancov, dotácia na strávne žiakov a materskej školy v hodnote 31 942,90 eur. A dotácia na plyn v hodnote 43,31 eur.
percentom. To sa týka zmenového listu číslo 13, ktorý sa berie na vedomie. Takže 67. Ďakujem veľmi pekne a poďme k druhej návrhovanej zmene, ktorú už ale budeme predkladať ako schvaľovacie uznesenie. Áno, to sa týka zmenového listu číslo 14. Týka sa to zmien úprav bežných výdavkov, ktoré sú vykryté z bežných príjmov, a to sa týka poistenie do všeobecnej zdravotnej poistenie, ktoré potrebujeme navýšiť o 2000 eur. Splátka úrokov Slovenskej sporiteľne navýšenie o 125 eur, sú to prerátané nové úrokové sadzby. Spoločenské akcie, kde potrebujeme 4000 eur, plánované do konca roku akcie obecného úradu. Aktualizácia programového vybavenia, navýšenie o 800 eur na licenciu programu Urbis, v ktorom pracujeme. A poradensko-konzultačné služby navýšiť o 600 eur k zaplateniu žiadosti o dotáciu v výške 1800 eur na dotáciu plánu obnovy rekonštrukcie cest a chodníkov na externý projektový manažment. To sa týka zmenového listu číslo 14, ktorý sa schválil. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, ak sú nejaké otázky alebo požiadavka na dovysvetlenie jednotlivých bodov, ktoré máte predložené, tak sem s nimi. Ak je všetko zrozumiteľné... Konzultační služba, kde už aj tie konzultácie súvisiace s dozvníkom a zároveň toho integračného, to sa na to vybíš ešte nie? Toto tam nie je zahrnuté a ešte vlastne s auditorkou sme konzultovali, že v prípade, že to bude ako sociálny podnik, tak to možno bude ako finančná investícia mest, obce, takže uvidíme, že kde to potom zaúčtujeme, takže ešte sa rozhodneme, takže to tam zahrnuté zatiaľ nie je. A my vlastne aj rokujeme o tom, že kedy tie finančné prostriedky ako tak budú vyplatené, pretože zrejme budú vyplatené na etapy. A možno až v ďalšom období, čiže 25. Ďakujem za dovysvetlenie aj za otázku. Môžeme teda pristúpiť asi k hlasovaniu o návrhu uznesenia 68/2024. A čítali sme si text, asi ešte úplne celkom nie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmeny rozpočtu obce Košica podľa rozpočtového listu. Zmenového listu 14. Dobre. OK, poďme hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Za 6. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem veľmi pekne. A poďme ďalej. Teraz dostane slovo Zustavianová. Budeme mať správu auditorov o overení účtovej závierky obce. Ku 30.12.2023, takže nech sa páči. Tak ako každý rok, tak aj tento rok sme mali povinnosť overiť auditom účtovnú závierku obce Košica k 31.12.2023 a konsolidovanú účtovnú závierku obce Košica k 31.12.2023. Materiály ste dostali správu nezávislého auditora aj k účtovnej závierke konsolidovanej. Podľa názoru nezávislého auditora priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Košica k 31.12.2023 a výsledku jej hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona o účtovníctve. A na základe vlastne uvedeného overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu z neskôrších predpisov auditor konštatuje, že obec Košica konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Toto sa týka účtovnej závierky a rovnako tak vlastne bol uskutočnený aj audit o overení konsolidovanej účtovnej závierky a konsolidovanej výročnej správy, kde bolo konštatované auditorom, že informácie uvedené v konsolidovanej výročnej správe zostavenej za rok 2023 sú v súlade s konsolidovanou účtovnou závierkou za daný rok. Konsolidovaná výročná správa, ako aj závierka, obsahuje informácie podľa zákona o účtovníctve. Okrem toho na základe poznatkov o účtovnej jednotke a situácii v nej, ktoré získal auditor počas auditu konsolidovanej účtovnej závierky, sme povinní uviesť, či sme zistili významné nesprávnosti v konsolidovanej výročnej správe, ktorú sme obdržali pred dátumom vydania tejto správy auditora. V tejto súvislosti neexistujú zistenia, ktoré by sme mali uviesť. Čiže aj konsolidovaná účtovná závierka k 31.12.2023 bola v poriadku.
Obidve tieto správy nezávislého auditora beriete na vedomie, čiže sú tam dve uznesenia. Prerokovali ste správu nezávislého auditora o overení účtovnej záverky k 31.12.2023. Beriete ju na vedomie a prerokovali ste správu nezávislého auditora o overení konsolidovanej účtovnej záverky a konsolidovanej účtovnej správy k 31.12.2023 a beriete ju na vedomie. Takže 69 a 70. Nie, iba 69, to je v jednom. Áno, dobre. Má to 4 také podmienky. Dobre. Tak ďakujem veľmi pekne aj za informáciu a aj za prezentovanie výsledkov auditu. Ideme ďalej a ďalším bodom je delegovanie členov do Rady školy, Základnej školy s materskou školou Košice a zriadovateľa. Poprosím teda návrh, ktorý máme pripravený, aby bol predostrý. Z dôvodu končiaceho sa volebného obdobia Rady školy pri základnej škole s materskou školou Košica, obec Košica ako zriadovateľ základnej školy vyzval na voľbu nových členov Rady školy a v súlade s ustanovením paragrafu 25 zákona o školskej samospráve je počet členov Rady školy 11 v zložení 2 zástupcovia pedagogických zamestnancov, 1 zástupca nepedagogických, 4 zástupcovia rodičov a 4 zástupcovia zriadovateľa. Je preto potrebné, aby sa poslanci dohodli na delegovanie 4 členov za zriadovateľa do Rady školy. Výzvu na voľby členov do Rady školy ste mali priloženú v materiálu. Máme tipy? No ja k tomu môžem povedať, že som sa v podstate zúčastnila aj tých volieb, ktoré prebiehali v škole aj na rodičovských združeniach. Za zriadovateľa sme tam boli my s Radkom Kolembusom, ale to sme len dvaja a potrebovali by sme ešte aspoň dvoch členov doplniť, keď by ste teda s tým súhlasili. Radko, čo hovoríš? Dobre, čiže vás dvoch by doplnili ešte ďalší dvaja ľudia. Návrh, ktorý aj pred začiatkom obecného zastupiteľstva bol prediskutovaný Marek Hovorka. Lebo on je predseda školskej komisie. Tak. A druhý človek? Z obecného úradu chcela som osloviť Zuzku Dianovú. Keď by bola ochotná, boli by sme veľmi radi. Máme tam Aťku Bušikovú v rade školy ZUŠ. Takže Zuzku zase by sme radi, keby išla do základnej školy, keby súhlasila, boli by sme veľmi radi, čo sa týka školy. Takže Zuzana Dianová je návrh štvrtej omena. Ďakujem veľmi pekne. Sú nejaké iné návrhy, odporúčania, tipy? Kolegu, ste si radovali? Aha. OK. A vidím, že asi je všeobecný súhlas s návrhmi, ale potvrdíme to uznesením, ktoré je nutné pre schválenie delegovania členov do Rady školy pri základnej škole s materskou školou Košice za zriadovateľa v zložení. Miroslava Švehlová, Radovan Kolembus, Marek Hovorka, Zuzana Dianová. Kto je za schválenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. 6 za. Nikto nebol proti a nikto sa nezdržal hlasovania. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Želáme vám úspešné pôsobenie v tomto orgáne. My nasnažíme sa robiť čo najlepšie. Ahoj. Nech sa páči, pridaj sa ku nám. Takže zvyšujeme počet účastných poslancov na 7 do 6. Príchodom Robka Jurenu a ideme ďalej v rámci bodov, ktoré sme mali v pozvánke schválené, je žiadosti týkajúce sa nakladania s majetkom obce. Opäť odovzdávam slovo Zuzke Dianovej. Máme pripravené pre vás niečo, čo vám predostrie. V rámci prípravy ste dostali zámer na zámenu pozemkov medzi spoločnosťou Slovák a medzi obcou Košice. Je to niečo, čo my už sme mali raz schválené, ale na základe toho, že sa v Slovaku personálne vymenili riaditeľia, tak to nebolo dotiahnuté do konca. A tým, že vlastne sa zmenila legislatíva a my napriek tomu, že máme teda uznesenie o schválení tohto zámeru, tejto zámeny, tak musíme to opätovne preschváliť, nakoľko katastrálny zákon nám hovorí ponovom, že pokiaľ do jedného roka nedáme zapísať tieto vlastne zmeny, tak potom to musíme opätovne preschváľovať. Takže z toho dôvodu vám bola predložený zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku obce Košica z dôvodu hodného osobitného zreteľa formou zámeny pozemkov. Čiže jedná sa o
Pozemok parcelné číslo KNC 866/3 zastávané plochy o výmere 1175 m², ktorý vznikol obnovením pozemkov parcelné číslo KNE 1050/503 Orná pôda o výmere 370 m² parcelné číslo KNE 1056/1 Orná pôda o výmere 376 m² nachádzajúce sa v K. U Košica vo vlastníctve obce Košice zapísané na LV číslo 1 a časti pozemku parcelné číslo KNE 1049/501 ostatná plocha o výmere 724 m² nachádzajúcich sa v KU Košice vo vlastníctve obce Košice zapísaný na LV číslo 3447 za pozemky parcelné číslo KNC 866/14 zastávaná plocha o výmere 2469 m² parcelné číslo KNC 866/15 zastávaná plocha o výmere 15 m² a KNC 866/16 zastávaná plocha o výmere 25 m², ktoré vznikli oddelením od pozemku parcelné číslo KNC 866/1 zastávaná plocha o výmere 4003 m² nachádzajúci sa v KU Košica vo vlastníctve Slovla Košica a S Továrenská Košica a sú zapísané na LV číslo 2438. Pozemky vznikli na základe geometrického plánu číslo 64/2019 zo dňa 22.5.2019 vyhotoveného spoločnosťou Bevelink Pruské. Zámena sa uskutočňuje bez vzájomného finančného vyrovnania, nakoľko sa zamieňajú pozemky v rovnakej lokalite a obec nadobúda zámenu do svojho vlastníctva pozemky vo väčšej výmere. Zámer prevodu nehnuteľného majetku formou zámeny bude zverejnený najmenej na 15 dní pred schvaľovaním prevodu formou zámeny na úradnej tabuli obce, na internetovej stránke obce a takisto aj na našej facebookovej stránke. Zdôvodnenie osobitného zreteľa. Zámena pozemkov sa uskutočňuje na základe vzájomných požiadaviek oboch strán za účelom majetkovo-právneho vysporiadania. Zo strany obce ide o vysporiadanie vlastníctva pozemku pod časťou Továrenskej ulice od hlavnej cesty až za križovatku s ulicou Bytovky. Zo strany spoločnosti Slovlak ide o vysporiadanie majetkových vzťahov k pozemkom, ktoré sa nachádzajú v areáli spoločnosti a sú v súčasnosti na LV obce Košica, ale obce tieto, obec tieto pozemky vzhľadom na ich lokalitu nevyužíva. My sme si dali na tieto pozemky, ktoré teda budeme zamieňať, spraviť aj znalecký posudok a to z toho dôvodu, aby sme ho vedeli zaradiť potom do majetku a vlastne aj z toho dôvodu, že tam bola obcov už spravená, vlastne vami odsúhlasená finančná investícia, bol tam teda daný ten nový asfalt na časti Továrenskej ulice, takže aj z toho dôvodu, aby sme vedeli vlastne, že aká je tá hodnota, ako to potom zaradiť už aj ten nový povrch. Súčasťou bol teda aj zámer prevodu, tak ako bude visieť na úradnej tabuli a na internetovej stránke. Ďakujem za informácie a nech sa páči otázky, diskusia k tomuto návrhu. Ten proces je vlastne ten tradičný známy zámer a následne potom ďalšie skladovacie procesy. Bude to u návrhu 71/2024. Ak nie sú nejaké otázky, môžeme asi pristúpiť k hlasovaniu. Kto je za schválenie tohto zámeru? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? 7 za. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem veľmi pekne a pokračovať budeme ďalej v tých procesoch, ako sú všetkým asi známe. Poďme k ďalšej žiadosti, ktorú sme dostali o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce. V rámci prípravy ste dostali aj žiadosť od pána Rastislava Drábika, bytom Pribinová Púchov, ktorý žiada o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce. Konkrétne je to malá časť z pozemku parcely KNC číslo 2/2 o výmere cca 30 m². Je to zastávaná plocha a nádvorie, ktorý sa nachádza vo vlastníctve obce a je zapísaný na LV číslo 1. Pozemok bude nutné presne zamerať, v prílohe poslal orientačné vyznačenie na katastrálnej mapke, nakoľko sa tam nachádza stĺp elektrického vedenia a bytovka oproti tam na smetiaky. Nevieme dôvod, na aký účel by malo byť v budúcnosti využívané. Tento pozemok, ako je uvedené v žiadosti, využívame ho my v rámci smetných nádob a stoviska, ktoré tam je vlastne po ľavej strane, keď idete na športový areál. Čiže narobilo by nám to dosť veľkú šarapatu v priestoroch a hlavne je tam križovatka, ak si to viete vybaviť, kde sa vlastne odbočuje ku bytovkám. Tak toto by ste mali vlastne zohľadňovať určite pri tom rozhodovaní, že či sa touto žiadosťou budeme zaoberať, pretože nakoľko tam nie je ani presne stanovený
vymerá a tak ďalej, tak či tak by to malo ďalšie postupnosti. Pre nás je ale podstatné vedieť, ako sa postavíte ako kolektívny orgán k tej žiadosti, či budeme vôbec ďalej robiť nejaké kroky, alebo či už v úvode odpovieme na túto žiadosť negatívne, že nemáme záujem predávať túto časť pozemku. Nech sa páči, kľudne sa vyjadriť. Pokiaľ to vôbec využíva, tak nie povedli, ako prečo to predáva. Jako ja si myslím, že je asi nie sa... To nie máte tam nejaké od tých, od toho stoviska. Ale ešte tam nie je to... Tomu ja neviem, na čo mu pijem. Tam má teraz tie panely. No, tu fotovoltaiku, alebo čo to tam má. Áno, osadil tam panely, hej. Na celej tej stene. Ale to má na svojom pozemku. Ja viem, ale že či boli tomu, že či tam chce nejak posunúť plod, aby tam bolo viac svetla, ale ja neviem. Ale ten plod je v otrasnom stave, ktorý tam je, tam je jeho. Ja to má teraz na podlaku možno dôvod, že chce si ho možno posunúť, aby mal tam väčší spad svetla. Ale no, to je len úvaha. Môjho dôvodu prísť. Ale prinesli by to ten plod, opäť aj prinesom viac negatívnu pozíciu, takže v tomto prípade si myslím, že... Áno, ešte tam je ani účel, čo je dosť podstatné pre vás. To je jedno, že ja to bude. Že asi... Asi sme to mali... Je to dosť nepríjemné, že to je v rámci tej križovatky. To mňa má tá ako... Tá miestna komunikácia by mala mať nejaké parametre vybočovacie... Akože tam je ešte dosť miesta. No. Od toho stoiska. Ale tá viditeľnosť je tam tu slabšia, mm-hmm. Že je tak. Tak nemôžem, možno by sa to dalo od toho stĺpu, vieš? Je, v ceste, hej? Častočne. Že až od stĺpu dozadu, ako keby vyhradu, ale tak to je od toho úplne. Tuto mám na mapách otvorené, môžete sa ísť pozrieť. A ono tam je hlavne. To je sklo. Tuto je sklo, čo sa tuto. Tuto je kúkadlo aj na ňu. Ja je tak vyššie ešte. A on to, tak on to tam len označil, nenapísal ani presnú výmeru, neviem, koľko je to, takže 34. Tuto je to stoisko, není vidieť teraz. Ale v podstate by sa možno teoreticky dalo, že od toho domu, to sa to... Nemuselo napísať, že čo presne, ako presne, tak presne. Asi to len tak neznačia. Ale že je to možno dlhšie. No, asi to je bližšie, keď sa... Áno, však, ale že to bude za nemočo. Bolo to máte bez toho vyhnúť. A možno iba takto, že takto je odložené. Lebo ma to tu teraz na tomto mocovom, to bude ešte na takom 300 kríde, ako vedlo. To je toto majiteľ, ešte týchto pozemkov. Tam sú viacerí vlastníci, podľa mňa. Môžeš to povedať? Môžeme zabagliť sa? A tam je hlavný problém v tom, že poprvé nemá to vymenané, tak by som chcel odpírať. A podruhé, chce to tam pravdepodobne vedlo, bo sa nemá dosť takto na pozornú, bo ten dvor, ktorý tam sú 4 alebo 5 majiteľia a nemôžu sa dohodnúť. Takže on tým pádom nebude, keď mu to nemôže, nemá možnosť vstúpiť na svetlo. A počítam s tým, že chce po prístupovú cestu dostať sa dohodnúť. A jednoznačne musím teda zamerať, povedať presne, čo chce, koľko chce mi toho, čo chce vyjúť a tak. A podľa toho my zistíme ešte tam dáť. Za ktoré si sme pýtali na toho pozemku? A už to mám. To je tam... Čo? A ja tam mám to. Drahý. Rastislav. Tam je Ladislav vedľa. Potom to sú. Tam je v jednej jednine. A ten ďalší je Miroslav. Rastislav tam nemá dokonca polovicu iba z toho predného, tam, kde je ten rodinný dom, on je polovičný vlastník. Miroslav je druhá polovica. A Miroslav už nepohli, takže pána Dediča a tam spoločnom dojiteľe sa... Ja som jedný. Len týmto vlastne by oni stratili prístup od tej komunikácie na ten zadný pozemok. A spoločný dvor je máš aj ty. A ten spoločný dvor viem, že je predmetom dlhodobého sporu. Takže on vlastne týmto aktom by vlastne z tejto strany úplne zabránil prístupu na tie pozemky, ktoré vlastne iní majiteľ. Práve, že on si týmto pádom spravil prístup na vlastný pozemok. Do vlastnej chalupy. Zabezpečiť si ho, ale tam má dom. Ale čakal si ho vy aj spredu, zahradu. Ale to nie je to.
Čo? Len tam, toto sú iní vlastníci zase, tuto vzadu. Nie, tá 1577 mu nepatrí, to som pozeral. Aha, tam je, vlastne to je Miro a Rasťo. A toto je Buxila. A on, Miro je zosnulý. Čo je Buxila? Tak to má on nejakú dálku. Ale 76 je tam Ladis. To má výšme to, tak to má svoje kešie. To je vlastne táto, tá zadná časť. No, všetko. Ja som povedal rizika, je to už v zásade na vás, každopádne aby sme vedeli, čo mu máme odpísať. Je to zase navrhujem napísať, že musí presne čo kde, aké metre, na čo chce a buď to, kto bude osobne odkonzultovať, lebo takto máš niečo niekomu predali, vieš prečo. Doplniť žiadosť, nechom že to som. Dobre, čiže vyzveme ho na doplnenie žiadosti, na aký účel chce využívať predmetný pozemok. Aké presné lokácie, aké pozemku chce odkúpiť. A ak chce, aby sme sa tomu venovali v ďalšom kole, tak potrebujeme vlastne geometrický plán na určenie C-čkovej parcely, ktorá bude. Ale bolo dobré aj potom zidentifikovať to priamo v teréne nejakými značkami. No asi ten geometrak až potom odbaví, to stojí peniaze, aj keď sa na to nerozhodneme, že nie, lebo tak to má zbytočné. To až minimálne 20. To áno, zakresli to môže aj on doma byť, hej, presne. Alebo sa stretnú na mieste, navrhnúť mu vlastne stretnutie priamo na mieste, za účasti vás, aby ste mali informáciu priamo. Dobre, čiže pôjdem mu odpoveď v tomto zmysle a uvidíme, ak bude súhlasiť s osobným stretnutím, dáme termín a stretneme sa priamo na mieste. Dobre? Zobrať na vedomie žiadosť o odkúpenie pozemku pána Rastislava Drábika môžeme 70 rokov. Takže to by sme vlastne mali toto. Poďme ďalej, ešte tu máme nejaké veci pripravené. V rámci tohto bodu som vám poslala ešte žiadosť riaditeľky základnej školy s materskou školou Košice, ktorá žiada o prehodnotenie školského obvodu, a to z následujúcich dôvodov. Od roku 2013 zaznamenávame postupný nárast tried a počtu žiakov školy, o ktorom bol zriadovateľ školy priebežne informovaný prostredníctvom materiálu o počtoch žiakov a prognoze vývoja na následujúce roky. Zriadovateľ školy reagoval na túto skutočnosť investičnou aktivitou a v roku 2021 bola dokončená prístavba budovy základnej školy. Škola síce získala nové učebne, ktoré boli z dôvodu akutného nedostatku priestorov na výučbu ešte v tom istom roku obsadené kmeňovými triedami. Nárast počtu žiakov však neustál a každoročne pokračuje. Škola aktuálne nedisponuje žiadnou voľnou učebňou, odborné učebne sú tiež dlhodobo obsadené kmeňovými triedami. Zároveň zaznamenávame nárast počtu žiakov zo spádových obcí, ktorí prichádzajú do základnej školy s materskou školou Košica v 5. ročníku. V uplynulých školských rokoch nám prijatie žiakov do spádových obcí spôsobilo nárast počtu tried alebo enormný nárast počtu žiakov v triede. Z uvedeného dôvodu teda riaditeľka žiada o prehodnotenie školského obvodu. My vlastne všeobecne záväzným nariadením z roku 2012 máme určený školský obvod ako územie obce Košica, miestna časť Nozdrovice a po dohode vlastne so starostami Košického Podhradia, Malého Košického Podhradia, neviem, že tam ešte je. No, tie miestne časti Košického Podhradia a Zliechova, teda sme spádovou školou a školským obvodom aj pre tieto obce. Z tých dôvodov, z ktorých vlastne popísala pani riaditeľka, aj na základe tých počtov žiakov na prvom stupni, kedy napríklad v druhom ročníku momentálne máme my dve triedy obsadené zhodne po 23 žiakov. Košecké Podhradie má 12 žiakov a Zliechov má 10, to znamená, že za 2 roky nám príde 68, budeme mať 68 žiakov a budeme musieť vytvoriť opätovne ďalšiu triedu, ktorú už nemáme, ale kde umiestniť. Tak na základe uvedeného vlastne riaditeľka žiada poslancov, aby prehodnotili školský obvod pre územie obce Košice. Navrhovaný postup, ak budete súhlasiť,
mohli by sme urobiť spoločné stretnutie vás ako kolektívnych orgánov Košice, Košické podradie s Liechou a nás štatutárov. Čiže pozvali by sme si ich na nejaký termín, ktorý by sme si odsúhlasili a ktorý by vyhovoval veľkej väčšine sem do Košice, aby sme im predložili tieto čísla a zargumentovali, že čo navrhujú v tejto situácii. Ešte neprišlo v takomto stretnutiu medzi starostami napríklad? My sme požadovali už v minulosti, ak si pamätáte, ešte ste neboli poslanci obecného zastupiteľstva, ale požadovali sme v súvislosti s prístavbou, ktorú sme realizovali, spolufinancovanie tejto investičnej činnosti a dostali sme od obidvoch samospráv vlastne negatívne vyjadrenie, záporné, takže vtedy vlastne prebehol prvý takýto kontakt s týmito samosprávami, odvtedy sa veľa vecí zmenilo a dostávame sa do bodu, kedy ešte tento školský rok zvládame, ale ten ďalší školský rok by bol už nerealizovateľný. Len treba vlastne povedať, že my to zvládame takou formou, že my odborné učebne nevyužívame ako odborné učebne, čo už by sme aj mali, ale máme tam tie kmeňové triedy dlhodobo, máme kmeňové triedy v odborných učebniach. A takže sa treba prehliadať aj na to, že bola navýšená kapacita materskej škôlky a aj v materskej škôlke máme skoro o 20 detí naviac, ako sme mávali doteraz. To znamená, že musíme rátať s tým, že aj materská škôlka nám zvýši vlastne počet detí v škole následne. A trend prisťahovalectva ešte v nasledujúcich rokoch bude určite mať vstupajúcu tendenciu. Ale počím skôr teda zvolávne rozhodnutie o tom? Tvoja dcera sa učí v jazykovej učebni, však vieš? Oni sú jazykovej. Dobre, čiže návrh, ktorý bol predostretí, spoločné stretnutie všetkých dotknutých samospráv, ich kolektívnych orgánov, zastupiteľstiev a štatutárov všetkých troch obcí v priebehu mesiaca október. Nájdeme spoločný termín, ktorý bude v poobednejších hodinách. Čiže dáme uznesenie, že obecné zastupiteľstvo odporúča starostovi zvolať stretnutie. Nie, odporúča, poveruje starostu. Nemôžeš poveriť. Môžeš poveriť. Neporúčaš, nie. Na začiatku niekto môže rozprávať. Odporúčaš, môžeš poručať. Vaše odporúčanie berem ako povolenie. Ako povolenie. 71. Tam veľa možností nie. Tam buďto sa škola pristaví, na to nemáme peniaze. Ak teda by náhodou do spriazených obcí presvedčili a tam je ešte jedna veľká premenná, keďže od budúceho roka, alebo tak sa to posunie, tak od 2026 bude platiť kurikulárna reforma školstva, ktorá vlastne znamená, že tieto malé školy sa budú musieť rozhodnúť, či ostanú na režime, že budú mať triedy 1-3 alebo 1-5. Čiže ak sa rozhodnú Košické podhradie a Zliechov pre 1-3, tak my budeme mať náraz deti už od 4. triedy, nie od 5. Takže to je takisto akože dosť veľký problém a vzhľadom na to, že pre 1-5 už potrebujete aj iných učiteľov a podobne, takže je veľký predpoklad, že sa pre 1-5 rozhodnú. No a to, neodpustím si jednu poznámku, ako všetci veľmi dobre viete, obec Košica nebola ani okres Jihlava zaradená v oprávnených subjektoch na čerpanie plánu obnovy a odolnosti na rozšírenie kapacít. Takže asi takto to vlastne aj štát s nami zamýšľa, takže my musíme nájsť spôsob, ako to vyriešiť a vymyslieť jednak, aby sme zachovali kvalitu vzdelávania a hlavne ten priestorový dôvod je taký, že tie odborné učebne naozaj nie sú využívané na to, na čo majú byť využívané a kmeňové triedy sú aj v týchto priestoroch, čo by nemalo existovať. Pretože v Podradí môžu mať páky na to, aby sme dopadli tak, ako nie to boli Šurano, v ktoré zostali dve dotácie na dve aktivity rôzne, ktoré sú tam. Takže by som postavil to, aby Košica dostala konečne nejakú dotáciu. A vtedy by sme mohli zachovať ten školský obor tak, ako je. A pokiaľ nie, no, tak bohužiaľ budú si musieť hľadať vlastné zdroje a spraviť si vlastné triedy rôzne, ako je. Čo nám možno znieš? Nie, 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 to je za mnou, pokiaľ to zmení. Dobre, súhlasíte s navrhovaným uznesením, je to 73. A to odporúčanie sa bude týkať toho stretnutia, ktoré vám dám vedieť v termíne. Dobre? Majú Jihlava. Jihlava môže, no obec osloviť. Jihlava Dubnica.
Lace. Všetky okolité obce, ktoré majú na to kapacity. Majú okolité obce, ktoré majú na to kapacity. Snechov má blízku Valašskú Belu, ale nie je tam autobusové spojenie. Chcel sa zriadiť nejaká školská linka tam. Ale kilometrová kľúčia. A vo Valašskej Bele majú aj celkom veľkú školu, čo sme sa pozerali. Momentálne spojenie len cez odporúčanie nemusíme hlasovať. Odporúčanie nemusíme schvaľovať. A schvaľovať. Chceme? Schvaľovať. Tak odporúčanie bude všetci. Schvaľme to. 73. Poďme teda aj o tomto hlasovať, o tom odporúčacom vyneseniu. Kto je za schválenie? Je proti niekto? Zdržal sa hlasovania? Za 7, nikto sa nezdržal. Nikto nebol proti. Ďakujem veľmi pekne. Prešli sme si všetkými hlavnými bodmi rokovania, nastáva bod ostatné a rôzne, takže ak máte niečo, kľudne začnite. Ak máte poznatky. Ja by som začal, ako prvý asi, na prakticky na zatačke, je tam zbúral tú chalupu. Tuto na začiatku? No. Zaprší a tam tí dreva padnú na cestu. Tam sú hrady prakticky... Na jeho pozemku? Ja neviem, či to jeho pozemku. No, tam pozemok je problematický, tam je veľa vlastných. Práve preto... Čiže Sadová ulica, áno? Áno, na Sadovej. Ale však vedľa Palčeka, no. Hej. Proste on to zbúral, povedzme si to na rovinu, že on to zbúral ako... Nie, že to padlo samé. Vie, že to zbúral, ale proste, ako to padlo, nechal to tak. A teraz, pomalinky sa to posúva a tie hrady už idú do ulice. Čiže, čo si sa stane, nech si to dá do poriadku aspoň. Môžeme osloviť, ale tam sú viacerí vlastníci toho, že? Aj to osloviala pani Gajdošová. Hej. Pozemok má vlastníkov viac. Pozemok je viac vlastníkov, ale po nehnuteľnosti domu bola ona. Teda je ona. Dobre, čiže my vyzveme... Ale ona ako ľudská s ňou niečo komunikovala, tam je niečo, ale neviem, či majú nejaké lehoty. To neviem. No, ono došlo vlastne k zbúraniu tej stavby kvôli tomu, že ohrozovala vedľajšie nehnuteľnosť. A bola tam dohoda pani Gajdošovej, mám taký pocit. Aj s tým vlastníkom, že on keď bude realizovať túto stavbu vedľa, že keď tam bude mať strojné zariadenia, takže mu je to aspoň zvali, aby to neohrozovalo tú stavbu. To je v poriadku. A teraz ten druhý teraz krok. Teraz nech to tak do poriadku trošku. Ale dohadovali sa aj na tom odvoze, ale neviem presne, ako treba ich možno opovnať. Asi je to možné. Dobre, toto mám poznačené. A oslovil tých pracovitých spoluobčanov, takto drevo a podobne, čo dávne i tej dene. To máš pravdu. Mohol na tom ešte zarobiť, lebo to sú storočné rady, pomorníci a podobné veci. A to už sú zbytočné. A ďalšia vec, mal tam niektoré tely, ktoré tiež by mohla zbytok samoukúdne zbytok. Jaké tely, tie nebalené všetko? Tam niektoré tie tely ešte boli také, čo bolo. To je ostatné všetko, iná samoukúdne zbytok. Čo mohlo? Dobre, ja si spýtam aj ľudský, v akom stave je tá komunikácia, lebo ako Aťka hovorí, viem, že tam prebehla. Neviem, ja hovorím len, čo aby sa čosi nestalo. Dobre, mám poznačené, budeme na tom robiť, ďakujem. Nech sa páči, stále rozhodujem. Ešte som sa chcel jednu otázku dať. Jako dopadlo multipočné jarisko pri škole? Tým senzorom. Ja som asi zaregistroval, že to ešte svieti v noci, lebo ja nemám už teraz také informácie, že by to svietilo. Ja sa len pýtam. Nie. Zatiaľ nemám také informácie. Dával sa ten senzor? Není tam, ale pokiaľ to už niekto pochopil, že treba vypínať, tak je to. Dobre. Ale fakt odvtedy, ako sme sa o tom rozprávali, nemám informáciu, že by sa tam svietilo. O 8 je tam tma. Ak to zaregistrujete niekedy svietiť fakt po 9. po 10. večer, dobre, tak mi dajte i hneď avizo, ja to pôjdem určite riešiť. Ale pokiaľ to nie je úplne že kritické, že každý deň sa tam svieti, tak asi nebudem ani špekulovať. Chodím okolo a o 8 je tam tma. Že chodíš aj ty? Ale ďakujem za pripomienku, ale pamätám si, že sme sa o tom rozprávali. A
Ak to bude akutné, tak to budeme riešiť časovačom. Mám poznačené. Nech sa páči, ešte niekto na niečo. Keď sme pri tých buracích prácach, lebo podľa tamto rozvíjú už pomaly ľudí na ceste, ja sa chcem spýtať, ako to je to s buraním Fantia? To už máme konečne buracie povolenie? Ak ho máme právoplatné, na čo sme čakali, ak je už právoplatné, tak už môžeme pristúpiť. Treba to zvaliť, lebo tam je to tak isté bezpečné, tam začne padať a príde zima, mrazí a môže sa niekomu niečo stať. Treba to zvaliť. Jedinšie je, že aspoň zvaliť, aby to bolo padnuté dole na kope. Ak je už právoplatné, ja to mám v merku, že to budem robiť, ale chcem počkať, aby sme to mali právoplatné. Určite máš pravdu v tomto, že je to nebezpečné, už tam chýba z určitej steny skoro celá šírka tej, toho kvádra. Takže áno, viem, že je to už v havarijnom stave. Ďalšia vec, ktorú mám, volali mi polovníci, čierna stavba Hanták v doline. No, a čo hovorili? No, aj napriek tomu, že nemá stavebné povolenie, stav vydané na to, a teraz hlavne sa stiažovali, že v období ruje, tam ďalej na tom pracuje, búcha, obíja to a podobné veci. Uh-huh. Čo mienime s tým spraviť? Taká bola otázka od polovníkov. Štátny stavebný dohľad, jediná vec. Tam jediná cesta, ako toto vyriešiť, je štátny stavebný dohľad. Ja len viem, že sme sa o tom rozprávali už dávnejšie. Už vtedy, keď to začal stavať, bol aj upozornený, že robí protiprávne veci a kroky. Ale ak to neodstránil, ak pokračuje ešte na nejakej práci, tak štátny stavebný dohľad je jediná možnosť a spôsob, ako ho legitímne vlastne zastaviť a žiadať nápravy. Takže spustíme normálne štátny stavebný dohľad. No hovorím, my sme tam boli vtedy s komisiou, on prislúbil, že pokiaľ nebude mať pravoplatné, že si to ošetrí a stavebné povolenie dodnes ho nemá, čo je zistené a robí to na čierno. Ja viem, že dneska sa veľa ľudí spolieha na to, že tie čierne stavby budú dodatočne zlegalizované. Ale nie je tie, ktoré sa stavajú v tomto období. Takže možno s tým argumentom tak stáva tam. Tie, ktoré existovali už pred vydaním tohto usmerenia. Vieme, ako to na Slovensku funguje, ale aj... Ale nefunguje. Nie, štátny stavebný dohľad je jediná vec, ktorá v tomto môže urobiť. Ďalšia technická poznámka. Bavili sme sa o tom, že chodník a podobné aktivity presuneme na budúci rok, ale bavíme sa o tom, že taká zastávka ako pri škole, že budeme skúsiť ešte spraviť jednu pri hlavnej ceste. Smery ľava. Áno, ale mám veľké obavy, že budeme postupovať takým zavratým tempom ako pri škole, tak prebieme dokonca budúce roka. Ono to možno bude už rýchlejšie, pretože my tým, že to vlastne prvýkrát robíme tento typ stavby a tie projektové dokumentácie boli v takom stave, že to bola fakt, že akoby jednoduchá stavba bez nejakých detailov, tak sme sa tam dostali do takého troška problému, že ako ukotviť murovaný ten zadný múrik a bočný múrik z tehál, pretože sa bude tehla ukladať vlastne na akoby šírku, nebude zdvojená a tak ďalej. A dostali sme sa teda k tomu, že sme vymysleli aj v spolupráci s pánom Baginom, aj v spolupráci s chlapom, ktorý nám slúbil, že nám pomôže s murovaním tej tehly, ako to ukončíme. No a už chlapci majú aj naši odo mňa úlohu, aby tam naviezli tehlu a chlap, ktorý to má už murovať, tak už je aj dohodnutý, takže ja dúfam, že to začne čoskoro murovať. No, keby na to, že... Má problém, že bude pršať, tak ja mu pôjčím na celú trúbu. Nie, tam už je zakryté, tam už je zakryté, takže tam už sa skovalo. Máme alebo dve opory, ktoré tam potrebujeme na tievku a navariť, už tam mohli byť navarené, až bolo kľudne murové. A jednu potrebujeme a tá je vo výrobe. Mhm. Tu výrobe. No, je som taká mimo otázka, na to pôjde ešte strecha? Strecha je tam, ale bude prekrytie ešte tej lejzrovanej časti. Jak tedy? Vymurovanej? Áno, že tá strecha pôjde na celé? Nepôjde. Tam máš ešte prístrešok vedľa. Tá strecha je tam existujúca, tam bude extenzívna zeleň a tá vytrčajúca časť, ktorá je taká dizajnová, tak tá bude prikrytá ešte priesvitným
To je ako na rovinu. Lexa. Dobre, ale tam sa postavia 4 ľudia dosť. No, tam budú iba deti, keď budú čakať po obede, ale... Ale akože tí ľudia tam majú kde sa schovať, tam ten prístrošok je predtým. Zostáva veľa teda zostávať. Zostáva, áno. Tá pred knižnicou zostane, tam im to bude použiteľné a využiteľné na čakanie. Takže tam kapacita pre ľudí je dostatočná. Teraz je otázne, čo Mietko povedal, že smer hlava, či urobíme ten istý, tá istú, istú veľkosť, alebo či tam urobíme ten modul väčší, lebo to sa dá variovať, že sa dá natiahnuť proste ten modul, aby sa tam zmestilo pod strechu viac ľudí. Toto je otázka, že či to má zmysel natiahovať do dĺžky, aby sa tam zmestilo, ja neviem, 13 ľudí alebo 14, alebo či to nechať tak, ako to je. A to chceme kam? Ilava. Ilava, tam ti veľa nestáva ľudí. Niekedy áno. Niekedy je to frekventovaný. Ja ešte k tomu poviem, že sme schvaľovali 90 tisíc na vlastne rekonštrukciu ciest a chodníkov tento rok. Z toho bolo minutých 56 tisíc na tú tovarenskú vyasfaltovanie a my sme si teraz dali spraviť ešte cenovú ponuku, keďže tam ostalo ešte 36 tisíc na prepoj, musíš povedať, ty, Sadová ulica a... Školská a Prúdy. Povedal som, že to skomolím. Takže ešte túto máme, budeme mať cenovú ponuku a to by sme radi spravili do konca roka. Aby sme teda tú položku nejakým spôsobom áno, vyčerpali, lebo teda nevieme, čo bude na budúci rok. Ja ešte poviem, že ste mali za úlohu nám poslať návrhy do rozpočtu pre veľký úspech. Opakuješ. Teda opakujem výzvu. Že teda ak niekto ešte chce, tak vás fakt poprosím v horizonte týždňa maximálne dvoch nám niečo pošlite, v opačnom prípade teda budeme postupovať tak, ako si teda myslíme, že čo by sa malo urobiť v rámci tohto rozpočtu na budúci rok. Dobre? Máme tam nejaké vízie vlastne už dlhoročné, ktoré budú premietnuté do rozpočtu z našej strany, ale ak vás niečo napadne, čo možno vzniklo v poslednom roku alebo dva roky dozadu nejaká potreba, ktorú sme neevidovali, robiť v rámci rozpočtu niečo, tak kľudne tými návrhmi pošlite do mailu alebo sa zastavte za Zuzkou, ona si poznačí. Ono samozrejme bude vo veľkej miere záležať aj od toho, aký bude predpoklad vlastne podielených daní na budúci rok a samozrejme podľa toho, čo sa nám podarí aj z tých dotácií a z tých projektov, ktoré sme si podali získať, lebo pri niektorých projektoch je teda aj nejaká spoluúčasť obce. Takže uvidíme. Takže to, ak sa nám podarí, tak predovšetkým budeme musieť vykrývať toto. A ešte dôležitá vec, ak sa zmení DPAčka na 23%, tak nás tie dva projekty, ktoré máme pripravené, chodník, cesta a škola, športoviska a jedáleň, kuchyňa, tak nás to bude stáť o 60 tisíc viac. Keď sa ráta zhruba 2-miliónová investícia, tak tá DPAčka bude nárast do 60 tisíc. Takže aj toto sa nás dotkne takýmto negatívnym spôsobom, ak tá DPA z 20 na 23 pôjde. Pre tieto investície sa žiaľ proste tomu nevyhneme. No ona pôjde. A tým pádom nastáva ďalší problém, to, že budeme postupovať vo výstave a trebalo by na to pripravovať takým štýlom, ako za vlád terajšieho predsedu vlády, že diaľnicu už máme v Košicách, ale cez Budapešť. Takže tak. Nebude peniaze, nebude ničo. A vzhľadom na to, že máme vôbec našu, kde sa nesmie ma to povedať na plnú hubu, lebo povedal pán premiér, že budú preferované obce také, ktoré sú spriaznené. A v Košici bola vizitka smeru veľmi vysoká, že mali nad 57%, myslím, voličov volilo smer, tak sa to v žiadnom prípade na obci Košice neodzrkadlo. Všetky peniaze, všetky aktivity, ktoré sú ťahané de facto z vlastných zdrojov, z požičiek a podobných aktivít. Asi by sme to mali zviditeľný, lebo nám tam poskytuje, tak navrhujem tam vysadiť rúže. Snáď to všetkých vidieť, ale niečo to je správne, čo si vidieť.
Čakáme na vyhodnotenie našej žiadosti na maske. Boli sme vyzvaní na doloženie nejakých troch dokumentov. Takže 30 tisíc očakávame, že by sme mohli byť úspešní v tejto žiadosti. Čakáme na rozhodnutie. Čakáme ešte na rozhodnutie jednej žiadosti o NFP o súvislosti so zberným zborom a BRK očkovým odpadom. Tam je 400 tisíc vo hre a tie ďalšie dve veľké investície sme si spomínali. Takže máme rozrobených relatívne dosť vecí a keď sa podaria všetky, a ešte chceme ísť podávať možno ďalšie projekty. Teraz je otvorená výzva aj na fonde na podporu športu a ďalšie, ktoré prichádzajú, tak asi už budeme musieť byť aj opatrní, keď vidíme, ako sa veci vyvíjajú a ako to financovanie samosprávy vyzerá v tomto roku a pravdepodobne sa nezmení ani v roku 2025, tak aby sme mali na to spolufinancovanie. Aj keď ja si dovolím povedať takú myšlienku, že tie investície, ktoré sú rádovo za niekoľko desiatok až 100 tisíc, ak by mal byť problém zafinancovať našu 10 alebo 15% spoluúčasť, tak by sme asi neboli dobrí hospodári, keby sme odmietli ísť do projektov, ktoré nám niekto schváli a budeme musieť hľadať tie peniaze možno v tých úverových zdrojoch. Nie sme zase zauverovaní takým spôsobom, že by sme si to nemohli dovoliť a tie investície sa nemusia, tie príležitosti opakovať, do nich ísť. Čiže aj v tomto veľa samospráv ruší možno nejaké projekty, aj tie realizácie, lebo nemajú na to zdroje. My máme ešte vlastné aktíva, čo máme veľkú výhodu, či už je to majetok v bývalej tehelne, ktorá sa dá speňažiť a jednoducho toto sú naše, myslím si, veľké výhody v rámci našej samosprávy. Takto samosprávy nemajú na dispozícii takéto aktíva. A na to veci nám treba aj priorizovať, vybrať si konkrétne. Nemôžeme ísť do všetkého, jasné. Každý by chcel všetko, ale my si musíme už naozaj vyberať, že čo je pre nás, ako hovoríš, priorita a čo je pre nás v horizonte 2-3 rokov dosiahnuteľné a nevyhnutné. Lebo áno, dá sa ísť do projektov smart riešenia a podobne, ale OK, najskôr nám chýbajú ešte ulice, nejaká kanalizácia, nejaký vodovod a tak ďalej. Čiže toto ľudia odo mňa pýtajú ako ja starostu. Ja vlastne ešte doplním, že v tejto situácii, aká je, tak možno nadobúda ešte väčší význam skúsiť založiť naozaj ten sociálny podnik a rozbehnúť to, lebo v podstate tam naozaj tá DPHčko je stále 10% a podobne, takže... Možno bude 5? Jaká radosť. Takže naozaj, akože v tejto situácii je potrebné, aby aj toto bola naša priorita a aby sme vlastne čím skôr teda nabehli aj touto cestou. A keďže nemáme vlastné investície, respektíve vlastné zdroje navyše, tak sa stáva a bude sa stávať aj v budúcnosti, že niektorí vlastníci nehnuteľnosti sa budú snažiť vybudovať nejakú infraštruktúru za svoje a možno odovzdať obci za 1 euro, len kvôli tomu, aby to vlastne mohli užívať. Takže aj v najbližšej dobe pravdepodobne budete mať na stole prevzatie nejakého diela, ktoré bude súvisieť s kanalizáciou na rozšírenie nejakej siete. Tak ako sa to deje v prípade nejakých nových IPV zón, tak toto už je zóna, ktorá už je vybudovaná, ale kanalizácia tam chýba. Tak aby ste vedeli, že toto nás možno aj v budúcnosti čaká čoraz častejšie, alebo tí ľudia, jednoducho ja im poviem realitu tej samosprávy, aká je, my nemáme na to, aby sme financovali rozšírenie kanalizácie, alebo možno išli aj do nejakých ďalších projektových dokumentácií, aj keď máme z minulosti slúbené, že určite sa budeme venovať lokalite Rudé, tej jednosmerke, ktorú sme prevzali, tam chýba kanalizácia. Čiže oslovenie tých ľudí určite, či záujem na to majú, bude. A už my sa s tým budeme musieť vysporiadať, ale na tri ulice máme ešte z roku 2015-16 vydané stavebné povolenie. Aj ako obec na kanál, aj na vodu. Je to Rudňanská, tá rovinka, je to Zliechovská koncovka pri družstve a je to časť Sadovej ulice smerom ku Škvarovému ihrisku. Čiže toto sú veci, ktoré sa môžu realizovať a ktoré tí ľudia tiež proste chcú a potrebujú. Tak ak si to vybudujú za svoje vlastné a dajú to obci do užívania, tak obec to proste za... Kde sa dáva ku Škvarovému ihrisku, však tam... Okolo Zdenka, tam je jedna navrhnutá jedna vetva. Ale to už majú to pripájané súkromne. Oni si urobili súkromné pripojenie vodovodu.
ako... Na ten novú výstavbu. Okolo Zdenka, keď ideš na Škvarové ihrisko zo Sovie. Ja viem, však Olga, Meta, no... A skôr tá pravá strana, tá nová výstavba. Pravá strana? Ale tam máme nejakú vetvu urobenú projekčne, aspoň po tú križovatku, ako začali oni stavať. Po tie dve stôlce. Pravá strana potom nemá nič. Oni nemajú podľa mňa pripojku na vodu, oni majú studne. Jedna nehnuteľnosť je vlastne dlhodobo neobývaná, tá druhá je obývaná, ale podľa mňa fungujú zo studňou. Tak, aby ste vedeli, že budete mať na stole určite v budúcnosti aj takéto žiadosti a to, čo sa deje pri veľkých developerských projektoch, sa možno bude dieť aj v menších sférach a mierach. Dobre, rôzne ostatné ešte stále. Korejce čo? Neozvali sa. Neviem, či tam... Ako pri nich trvá to rozhodovanie, oni ma informovali, že to rozhodovanie niekedy bylo u nich strašne zdlhavé, ale toto bolo pre nich akože veľmi výhodné z toho pohľadu, že oni majú proste možnosť hneď postaviť niečo, ale či mali niečo na ruke, niečo iné, čo možno si aj počkajú na vydanie rozhodnutí a budú to mať lacnejšie podľa nich, ťažko povedať. Z našej strany išla odpoveď tak, ako sme sa dohodli písomne. Ale nebola reakcia žiadna. Neviem, možno motika vystrelí. Je to možné. Po tom, čo som tam videl, tak si myslím, že ani sám ho vystrelí. Aby si sa nepokýval. OK. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli a stretneme sa najbližšie na tých pracovných stretnutiach, ktoré sme avizovali, či už so starostami a poslancami susedných obcí školského obvodu, alebo na stretnutí kvôli tomu na pozemku. Takže budeme v kontakte a ďalej elektronickom. Ja ešte poviem, že najbližšie zastupiteľstvo máme naplánované na 21. novembra, ale určite bude skôr, asi niekedy v oktobri. Dobre, ešte presný termín neviem, aj z dôvodu tej zámeny, aby sme to zrealizovali, aby sa nám to podarilo do konca roka, aby sme to my mohli potom dostať aj do účtovníctva, takže by sme niekedy v oktobri spravili potom zastupiteľstvo. Aj podľa toho, ako bude sa aj môcť, dáte mi vedieť a... Jasné, že k tomu môžeme už zajtra zariť. To už začneme robiť na tom. Máme od vás mandát, takže nemáme na to čakať. Ďakujem veľmi pekne, oficiálne ukončujem dnešné rokovanie.